Takže čaute, môj meno je Fire a dnes tu máme novú časť mojej klasickej série Vyhra alebo trest. Už 13 diel, ale je to v tom háčik dnes. S otočeným ovládaním. Ak ste tu noví, prosím kliknite tlačidlo lajku a odberu. Ja vám zatiaľ vysvetlím pravidla tej série. Vyhra alebo trest funguje na princípe, že odohrám 3 až 5 hier. Ak vyhrám 3 krát, žiadny trest nemám. Ale ak prehrám 3 krát, musím urobiť nejaký trest. A niekedy, no, to sú fakt extrémy. Už sme tu mali jablko natreté kečupom, čokoláda natretá horčicou, ale vždy, ak som prehral, trest som splnil. A ak by som v tomto videu vyhral, tak trest sa automaticky prenáša do novej časti tejto série. Toto videjko je asi prvé riadne hovoriace s hraním za tie 2 či 3 roky, čo som netočil a veľa vecí sa zmenilo. Napríklad, ja už mám vodičák. Už ma čaká iba rok do maturity, hral som volejbal, pískal futbal a teraz som na hre. No anyways, napíšte mi do komentárov, ako hru alebo minihru by ste radi do mňa videli. Práve vidíte, že troška mám problémy s tým otočením ovládaním, ale skoro som dal gól. Čo robíš a prečo sa mi to tak lákuje, ty svine? Dobre, pohoď. No, je to celkom ťažké pre mňa takto hrať, keďže ja som pravák a väčšinou hrajem s klasickým ovládaním, ale vyhrali sme to, takže budem to rátať ako v pohode pro hra, plus sa trofeji. Ale trofeje tu nie sú dôležité až tak. Dobre no, čakáme. Ajajaj, zemiakové servery. No konečne, si koks, ja som tu čakal, ja neviem koľko, minimálne minútu určite, hej, alebo ja neviem. Mali ste to zrýchlené, hádam, no ideme na ďalšiu hru. Proti nám Baz Morty za Colt, Miderev Cordelia za Jambou, neviem prečo som si vybral Boa. Môžete mi aj napísať Brawlerov, za ktorých mám hrať. Prečo sa moje nehybu? Čo sa im tu tiež laguje? Dobre, no. Tu ikonku nechcem vidieť veľmi. No zoberiem puk. Nahraj mi puk. Nie. Dobre, puk. Ja som zvyknutý, že ja strieľam tak do... Ja neviem. Viete, natiahnem to tak na druhej strane, To vyznelo. Ale není to tak! No, dobre, môj kolega Saku dal gól. Ostal nám 1 gól. A vyzerá to zatiaľ, čo pôjde, tu bude vyhrať, ale tento Mortis nie nám robí problémy, čo by nemal narobiť problémy. Ale to asi neviem. Ide ten puk, lebo ja som točením ovládať ďaldáhny. Ťažko toho dám. Ale celkom si už aj začínam zvykať na to otočné ovládanie, len to strieľanie je tak horšie. Na to chodenie v pohode, ale to strieľanie je celkom v pohode. Let's go, ja som dal trickshot s otočeným ovládaním. Dokonca underdog. Taký som ja šikovný. A ostáva nám jedna výhra už len v podstate. Alebo môže sa to celé ešte odvrátiť, čiže budem mať 3 prehry, lebo všetko je možné.
Ale už budem veriť v to, že ja to v pohode vyhrám s týmito, len tie lidi je celkom bránia. No, dobre, chytili. Čo ja robím? Dobre, ja som im zničil nejakú stenu, neviem ako, ale som zatrás. Tam gadget. Dobre. Harmendogo, možno som mu pomohol tým zničením steny, netuším, nevidel som nič. Posledné 2 góly. 2 góly. Ale vidíte? Bol tam už pokus. Už som sa snažil to namieriť aspoň. Takže nemôžete mi žiadne námietky dávať, že som to nevedel dať. Keďže ja to mám so začenným ovládaným. Here we go again. No, never mind. Alebo tak dobre, počkám si. Alebo chytím. Je, cíti. Ja musím zásať, že by som stihal vôbec dávať. Triple kill? No, rýchlo go. Sice je minúta aj presede, ale jak som sa postaral o to. Som tomu týmu tak naložil, že už sú z nich malé klobásky na raňajky, alebo ja neviem, parečky, ktoré môžete vykúľať. No, a stred 30 gól. Strieľaj, čo robíš? Haló? No, ty dáš gól už? Dobre, šikovne. Takže, to je pre dnešok všetko. Ešte si tu otvorím moje posledné Star Drop, alebo skôr Star Nova Drop. A tu sa s vami rozlúčim. To je do mňa všetko. A zatiaľ čau.